Dobre, takže, sadni si tu. Ideme hrať Minecraft Pumpa Kunger. To je asi nejaké DCLK, alebo... To nereš. Najprv povedz, že či chceš hrať single player alebo multiplayer. Čo sa mi vyplatí? Z čoho bude mať profit? Tak... To sú to bitcoiny, nie? Tam ťažíš bitcoiny. Tie kocky, vieš. Ne, v multiplayeri tam biješ ostatných hráčov a v single playeri si stavaš domčeky. Chcem stavať domčeky. Vytvoríš? Nie, vytvor si nový svet. No, sa môže volať nejako. Bude sa volať nový svet. Dobre. S tvrdým či s mekým je? Toto tu je čo, že bojujem sám proti hardcore. Chcem byť kreatívny. Ale nie, to ti dá všetky veci, keď dá survival, tak budeš mať srdiečko. Survival, dobre. Teraz toto? Vytvorte nový svet. Čo ti mera? Ty si normálne zapol svet bez mojej pomoci. Uha, tak načítala, dobre, dobre. Nič, to v pohode bude. Hej, to je v pohode. To nie je na full screen. No, môže byť, ale... Ale není. Dobre, a ovečky. Ja chcem spraviť ohrádku. Si boha, to aj nerozbijem. To musíš držať. Jasné, to musíš držať, dobre. To asi každý robí, nie? Že keď to zapne, tak drží. To? Tu je aj nejaká strieborná skala. No ja tam najbem ju tam a počkaj. A ona vie chodiť, jasné. Mi skáču. Koľko vyskočia oni? 2 metre? Jeden blok. Jeden vyskočí. Blok? Tu ich uzavriem. Kokot. No ja už nemám za chvíľu suroviny. Toto čo je omietka? Zbijeme tu strončeky. Ja hovorím, čo mám robiť. Ja prúže tu drž, lebo tu nerozbiješ nič. Keď nedržíš proste, chápeš, tu prídeš a klikáš a nič nerozbiješ. A teraz musíš si urobiť drevený meč a drevený krompač. A čo sa z toho robí? Stlač E. Tože akože už akože sa dostajem do tej doby kamenej? Nie, daj i stlače. Čo? To som ja? To som ja. Fú, jaký buzerant. A teraz naťahni toto drevo do hore, čo tam je? Oak wood. Ja, ale toto vedľa mojej postavy. Crafting. Teraz po anglicky. Crafting. A teraz? Ja chcem ono mixovať. Prečo to nevytvorí niečo nové? Tak lebo ty si najprv moc. A som dostal achievement. Necho tu, lebo sa utopíš. Čiže, viem plávať. Teraz potrebuješ z toho dreva bakom. Ja som... Lietať sa dá? By som bol jaký machér, keby som sa utopil hneď v prvých úvodných 5 minút. Áno, a teraz do toho craftingu daj iba drevo. Musím ísť do bezpečia. A naklikaj si toto nové. No a teraz to zaplň celé týmto drevom, ten crafting, tie všetky 4. Nie, tieto tu všetky 4. Zaplň drevom. A dostaneš craft bench a tam si môžeš robiť krompáče, ale potrebuješ viac dreva. Tam je to idem zabiť. Čím ho môžem zabiť? To je nejaká medúza. Zabijem ho rukou? Áno. Ale nie, vážne? Áno. Čo ti jebe? To má zuby. Počkaj, ale sa nesmiem utopiť. Držme zrniť iba, to ti bude stačiť. To čo je za zviera? Nejaký pošahaný zajac. To je chobotnica. Mám zbraň z chobotnice. To je nejaká legendary achievement. Psi. To čo som dostal? Kladivo? To je atrament. Ty koko. No najlepšie zbraň. Ako chlapci. Koď po drevo a si urobme. To nedáva ono meče, tak dáva atrament. No a kedy to začne tá hra? Alebo čo? Však by to začalo dávno. Ty teraz musíš robiť krompáče a meče. To je všetko? Ale počkaj, teraz ťa napojím na multiplayer. Daj mi najlepšie zbraň, všetko. Dobre, teraz im na multiplayeri. Tu máš to, že všetci poznajú, však? Skoro všetci. No a teraz budeš spavnutý na ostrov, musíš si vybrať veci z truhiel a bojovať proti ostatným. Jak sa vyberá z truhiel veci? Pravým klikom? Áno. A musíš si získať meč a brnenie hlavne. A potom bloky, aby si sa mohol stavať a tak ďalej. Ja som sa bugol. Nebugol. Ty musíš počkať, kým ťa to release-ne. V čete máš sekundy. Ja, je dobré. Dobre. A teraz choď po čestky. Snižení. Ja aj toto chcem tu. Áno, to... meč si daj, brnenie si musíš dať na seba a bloky si zober, aby si sa vedel postaviť do stredu. Teraz čo mám teraz robiť? Choď hore, už mám ďalšie časky. Už mám zbranie na sebe všetko? Nemáš. Jak si to dám na seba? Musíš dať Ečko a brnenie si dať na seba. Už ma idú zabiť, rýchlo, daj mi to na seba. Už mám zbraň? Ečko daj, a meč si daj tu dole. Tu? Áno. A už máš meč v ruke, no a brnenie si daj na seba. Je to pomaly, ale ide to. A ešte bloky si zober. Jaké bloky? Dole, áno. A kolíkom si to meníš? Tak stejky ti tam píše. To som vyhral akože, alebo... Prehral. Počkej. Skočil z dole. Takže sa vo vzduchu sa... To sú ľudia z celého sveta, tamten môže byť z Turkmenistanu, henten môže byť z Arabie. Ja zabijam čisto len... Maďarom. Náhodou toto nedám do videa, to čo si povedal. Na čo ti je druhý meč, keď máš diamantový už? Tento je diamantový? Áno, ten je najsilnejší. Toto je čo? To odpavím tým dačo? Tento fialový je na piču? Či, ale tá hra už ma skoro začína ba... Diamantové! No, diamantové! To je najlepšie, že ak ty si laker jak svinia. Na čo keď už máš seker? To zabijem teraz všetkých? Áno, tak keď už sa do nich trafíš, tak je. Lukostrelba tu je taká? Nemáš luk, nedostal. A dá sa tu nájsť? Musíš do stredu a tam sa ďalšie truhly. A teraz musíš zobrať bloky. Jak si dostanem do stredu? Musíš zobrať bloky, dať shift, aby si nespadol. A stávať sa do stredu. Jak to tak? Musíš sa nakloniť a tu klikni takto na okraj, aké by. A ja ti ukážem. Aha, tak toto musíš spraviť. Toto. Keď ťa postavím do stredu, tak okej. A už môžeš ísť. A medzerníkom skáčeš. Zober meč a bojuj. To je meč? Áno.
toto udice. Zabijú niekoho z udice? Nie. A určite sa niekomu podarilo niekoho zabiť z udice? Áno, nie, áno. Mne sa z rukou podarilo vyraziť ruku. Ja som... Chod do stredu. Ja sa chcem zabiť. Tam toho zabij. Si mŕtvý. Do p***i, ja už ma to... Daj mi dačo, aké je to ešte mo... To? Toto chcem, to mám šancu. Ja mám šancu. No a teraz ono, tu prídeš a musíš tak... Piči, z toho epileptický záchvat chytám jak ono. A on má dva životy, ja mám jeden. Čo, musím trafiť do neho? Áno. A si prehral. Ja, jak skáčem dopredu? Stále drž dopredu, aby ti nezhodil. On je môj fanúšik, takže... Ideš, nie, necúvaj. Asi. Piči, to je tvoj fanúšik? Tak prečo nechaj vyhrať? Nechaj ma vyhrať. Povedz, že máš zlý deň, že máš depresie. To teraz zabijem, nie? Áno. A tam si nesmrteľný? A tento tiež taký noob jak ty. Kámo, tento typek prehral proti typkovi, čo hrá Minecraft prvých 10 minút. Ďalšia hra? A to už nejaký iný protivník? To je skúsa ten istý kokot. Zabij ho. To je jak boxery sme. No, zbij ho. Tak ty sa dobre vieš byť. Ale nie v Minecraft. Ešte sa s teba prešli. Počkaj, ja ho netriafam. A to sú nejaké ďury. Ja chcem také, že sa môžem aj dať schovať, vieš. Páčila sa ti táto hra? Hej, úspešne som zvládol tutoriál v bitcoinoch. Ak by ste niekto mali záujem, tak už dávam certifikáty. To má záujem podnikať v kockách, tak sa príďte určite pozrieť na tento kanál. Do počutia.